85 si plní svoje sny. Večer vám představíme pána dirigenta, majstra Ladislava Holáska. Kde čerpá silu a ako dokáže naraz komunikovať s celým zborom aj orchestrom, porozpráva v nočnej pyramíde s Martou Jančkárovou dnes o 22.20. Záleží vám na zdraví? Nový diabetik už v predaji. Známa televízna meteorologička hovorí o živote s diabetom. Vírusy môžu strpčiť život. Poradíme, ako si ustriehnúť glykémie. Zistite, ako antioxidanty a surová strava pomáhajú zdraviu. Plus originálne recepty. Časopis Diabetik. Vedieť viac znamená lepšie žiť.